Aj moderátorovi sa môže stať, že zmešká do práce. No, púšťaj. Jaj. Na októbrovú schôdzu parlamentu predkladá KDH až 3 návrhy ústavných zákonov. Kresťanskí demokrati chcú opakovane zúžiť poslaneckú imunitu, sprísniť kontrolu majetku politikov a zrušiť Mečiarove amnestie. Na ich schválenie je však potrebných 90 hlasov. 3 mesiace po parlamentných voľbách prežívajú slovenské súdy prvé personálne zemetrasenia. Minister spravodlivosti Štefan Harabín odvolal predsedov viacerých krajských a okresných súdov. Dôvody zatiaľ nezverejnil. Boj o miliardy z eurofondov sa stupňuje. Miliardu eur si nárokuje Jahnátek, čas peňazí chce mať pod kontrolou aj Počiatek. Koordinácia eurofondov patrí pod rezort výstavby a regionálneho rozvoja, ktorý riadi SNS. V Rusku spácha každý rok samovraždu až 60 000 ľudí, z toho len 20% sú psychicky chorí. Najrizikovejšia skupina sú ľudia medzi 44 až 55 rokov a tínedžeri. Z celosvetového pohľadu sa tak Rusko zaradilo na druhé miesto, prvá je Litva. Spojené štáty priamo varovali Severnú Kóreu, aby neuskutočnila jadrové skúšky. Nasledovala by totiž medzinárodná odozva. Washington varoval Pyongyang prostredníctvom severokorejskej misie v OSN. Jadrové skúšky považuje za provokáciu. Vo veku 94 rokov zomrel po ťažkej chorobe legendárny československý pilot z druhej svetovej vojny generál František Feitel. Bol veliteľom leteckého stíhacieho pluku počas Slovenského národného povstania. Jeho životný príbeh sa stal námetou pre svierákov film o vojenských pilotoch Tmavomodrý sviet. Tak, to bolo dnes odo mňa všetko. Ešte je tu Barbora, potom Michal, Súťažná otázka. Čo si myslíte, že kde bol Michal, keď nestihol prísť na čas na správy? Po A. Michal, neviem, kde bol. A Maroš? A Maroš? Aha. Nie, veľa roboty. Veľa práce, hej? Veľa práce. Dobre, Veľa práce. som zvedavý, že či príde Barborka na čas. Pekné dobré ránko vám želáme. Majte sa pekne.